Ja som Pali a som člen týmu Safe Academy. V dnešnom videu vám ukážem, ako si vytvoriť účet na Binance cez mobilný telefón. Prvým krokom je, že otvoríte obchod s aplikáciami a vyhľadáte aplikáciu Binance. Dáte inštalovať. Po nainštalovaní aplikáciu otvoríte. Po otvorení aplikácie kliknite na tlačidlo registrácia e-mailom alebo telefónom. Dáte svoj e-mail, musíte kliknúť, že vytvorením účtu súhlasíte s podmienkami poskytovania služieb a kliknite na tlačidlo ďalej. Na váš e-mail vám bol doslaný overovací kód, ktorý sem zadáte a kliknite na tlačidlo odoslať. Na ďalšej stránke si už nastavíte vaše heslo. Tu už vidíte, že váš účet bol úspešne vytvorený a kliknite iba na tlačidlo hotovo. Tu sa vás opýtate, chcete povoliť prihlasovacie kľúče, napríklad používať prst alebo tvár na prihlásenie, aby ste nemuseli pamätať heslo. Buď kliknete na tlačidlo pridať prihlasovací kľúč alebo na X v pravom hornom rohu. Ďalším krokom je overenie identity. Podrobný návod, ako si overiť identitu na Binance, nájdete v našom videu, ako si vytvoriť účet na Binance. Týmto spôsobom si vytvoríte účet na Binance cez mobilný telefón. Ja som Pali a som člen týmu Safe Academy. Do skorého videnia pri ďalšom vzdelávacom videu. Dovidenia.